Odhalili sme tajomstvo, ktoré vám nielen otvorí oči, ale spôsobí revolúciu v tom, ako premýšľate o svojom zdraví. Máte dve možnosti. Zastaviť toto video a naďalej veriť tomu, čo si myslíte, že je pravda, alebo pokračujte v sledovaní a objavte tajomstvo, ktoré vám zmení život a zlepší zdravie. Vaše telo je majstrovské dielo zložené z biliónov buniek. Každá z nich funguje ako významné výrobné zariadenie, ktoré absorbuje živiny z potravy, premieňa ich na energiu a vykonáva špecifické funkcie v tele. To všetko sa deje bez toho, aby ste na to museli myslieť. V dokonalom svete by bunky získavali potrebné živiny z toho, čo jete a pijete. Veda však odhalila skupinu základných živín, ktorých má 97% svetovej populácie nevedomky nedostatok. Problém, ktorý sa skrýva v tele, ovplyvňuje rôzne aspekty vašej kvality života. To nie je malý deficit, je dramatický. Pretože regulujú pružnosť bunkových membrán, to, ako dobre vaše bunky absorbujú živiny a odstraňujú odpad, sú nevyhnutné pre vaše kognitívne funkcie, váš kardiovaskulárny systém sa na ne spolieha, vaše srdce ich potrebuje každý deň a dokonca podporujú váš imunitný systém, aby robil to, čo robí najlepšie. Udržiaval vás zdravých a plných energie počas celého dňa. Otázkou však zostáva to, ako zistíte, či prijímate dostatok týchto základných živín, ktoré sú kľúčom k odomknutiu potenciálu vášho tela. Stačí malá kvapka krvi, aby ste získali vedomosti a silu, aby ste všetko napravili. Testovanie vašich úrovní odhalí vaše osobné potreby. Ich obnova navždy zmení ľudské zdravie. Keď sa objavia inovácie, ktoré menia život, zrodia sa odvetvia s miliardovými obratmi. V ideálnom prípade chcete vstúpiť na veľký existujúci trh s udržateľným rastom a technológiou, ktorá vás robí 10-krát lepšími, ako sú súčasní lídri na trhu. Vďaka nášmu prelomovému škandinávskému technologickému riešeniu v oblasti zdravia. V súčasnosti sa viac ako 3 miliardy ľudí stará o svoje zdravie tým, že užívajú výživové doplnky alebo dodržiavajú špecializované diety. Náš test im otvorí oči. Ste v bezpečnej zóne alebo patríte k 97% tých, ktorí nemajú dostatok týchto základných živín. Mať svoj vlastný zdravotný plán je logické. Získanie dôkazu, že to funguje, by malo byť tiež. Predpokladáme, že viac ako tretina z tejto už teraz zainteresovanej skupiny si počas nasledujúcich 10 ročí otestuje svoje doplnky. To je 1 miliarda ľudí, ktorá vám dáva jedinečnú príležitosť využiť tento vznikajúci megatrend. Čo keby ste mohli zohrať kľúčovú úlohu? Čo keby ste si v tomto megatrende vybudovali naplňajúcu kariéru? Čo keby vám účasť na tejto revolúcii založenej na testovaní umožnila žiť život podľa vlastných predstav? Predstavte si život, v ktorom vaše srdce bije silnejšie, vaša myseľ je bystrejšia a vaše dni sú naplnené bezhraničnou energiou. Toto je príbeh úspechu, ktorý čaká na tých, ktorí využijú silu individuálnej výživy. Odstráňte dohady, nenechajte si túto príležitosť ujsť, pridajte sa k nám, podielte sa o toto tajomstvo, využite túto inováciu, ktorá vám zmení život. Volám sa Hilde, som spoluzakladateľkou spoločnosti Zinzino a už sa neviem dočkať, kedy sa s vami stretnem.